odsúdený za nejaké statusy, za to, že zdieľal nejakú knižku. Bol vo väzbe, teda bol stíhaný za tieto veci. Podľa teba nám nejako slúžia tie zákony proti extrémizmu a viem, že teda oni vznikli za vlády Smeru. Tak ma zaujíma, že aký to malo zmysel a teda, že či nám podľa teba slúžia. Zaužívala sa taká teória, že my sme vymysleli zákony o extrémizme. Tie boli ale v zákone aj predtým. Tá hlavná časť bola aj predtým. To, čo my sme spravili v roku 2009, myslím, Ministerstvo spravodlivosti predložilo, bolo spresňujúce, lebo diali sa tie veci, čo sa dejú aj dnes. To znamená od 4.2.1 sú to paragrafy, to znamená hanobenie rasy, všetko to rasová neznášanlivosť. Toto všetko v trestnom zákone bolo už od roku 2005 a dokonca v nejakej podobe aj predtým. To, čo sa spresnilo, sú vlastne aj tie veci, napríklad šírenie, pretože predtým, podľa toho starého trestného činu, ešte pred tými extrémistickými zákonmi, ako ty hovoríš, ktoré doniesli smeráci, on má vlastne podľa starého jedného paragrafu, dvoch starých paragrafov bol daný obvinený. Práve v tom je to krásne, že ani jedno z jeho konaní nenaplňa tú skutkovú podstatu. Čiže nie je problém v texte, ale je problém v tom, ako sa rozhodli policajti konať, lebo chceli stíhať Daniela.